Severovýchodná časť Slovenska, najmä región Poloniny, je známa svojou nádhernou prírodou a bohatou kultúrnou históriou. Obec Ulíč leží v malebnej krajine, ktorá je obklopená lesmi a kopcami a ponúka návštevníkom unikátne zážitky v súci prírody. Tento región je domovom niekoľkých historických drevených kostolíkov, ktoré sú považované za národné kultúrne pamiatky. Tieto kostoly, postavené prevažne v 18. a 19. storočí, sú príkladom tradičnej architektúry a remeselnej zručnosti miestnych majstrov. Kostolíky sú často zdobené nádhernými ornamentami a ich atmosféra ponúka jedinečný pohľad do duchovného života predkov. Okrem kultúrneho dedičstva sa Poloniny môžu pochváliť aj bohatou biodiverzitou. Tento región je súčasťou Národného parku Poloniny, ktorý je známy svojimi chránenými druhmi rastlín a živočíchov, ako aj malebnými scenériami. Pre milovníkov cyklistiky je tu aj cyklochodník, ktorý vedie z obce Ulíč do nedalekej obce Ulíčske Krivé. Tento cyklochodník ponúka nádherné výhľady na okolitú krajinu a je ideálny pre tých, ktorí chcú spoznať krásy regiónu na dvoch kolesách. Turisti môžu objavovať množstvo turistických trás, ktoré vedú cez husté lesy a pozdĺž malebných potokov. Ulíč a jeho okolie sú ideálnym miestom pre tých, ktorí hľadajú pokoj a oddych v prírode, ako aj pre milovníkov histórie a kultúry. Drevené kostolíky v tejto oblasti sú nielen architektonickými skvostami, ale aj dôležitými symbolmi identity a tradícií miestnych obyvateľov. Navštívením tejto časti Slovenska tak získate jedinečný pohľad na spojenie prírody, kultúry a histórie.